GoPass Property je také spojenie výhod, benefitov a apartmánov, ktoré v princípe stavia a prevádzkuje TMR. Takže je to nejaká možnosť na to, aby naši klienti, naši zákazníci mali možnosť investovať v podstate do nehnuteľnosti a zároveň do TMR. Cestovný ruch sa zatiaľ naozaj rozvíja. Ukázala to situácia po covide, kedy sa to vrátilo do predcovidových čísel, to znamená, že stúplo to dokonca ešte spred covidu, takže vidím v ňom obrovský potenciál a práve nehnuteľnosti, ktoré sa nachádzajú v týchto povedzme lyžiarskych alebo turistických areáloch sú jediné, ktorých hodnota neklesla ani pri nejakom súčasnom inflačnom znehodnotení nehnuteľností na bežnom realitnom trhu. To nie sú štatistiky len zo Slovenska alebo z Československa, ale sú to štatistiky celosvetové, kedy ceny nehnuteľnosti práve v lyžiarskych strediskách si zachovali, ba priam až rástli oproti cenám, ktoré boli pred covidom. TMR už nejaké svoje apartmány alebo šalety predávalo. Máme s tým bohaté skúsenosti, kedy sme ponúkali klientom práve investičné šalety alebo apartmány, ktoré dávali naspäť do vyťažovania spoločnosti alebo ich samotne užívali, takže nie je to pre nás žiadne novum. Je to práve vec, s ktorou máme veľké skúsenosti a vieme si presne naceniť aj to, koľko z takej danej nehnuteľnosti ako TMR vieme pri tom vyťažovaní získať peňazí práve pre klienta, ktorý do toho bude investovať. Áno, samozrejme, ja som tiež jeden z tých, ktorí majú investičný apartmán a nechám ho vyťažovať, respektíve šalet, ktorý prenajímam prostredníctvom TMR a je mi to celkom zaujímavý výnos v porovnaní s tým, aké výnosy dneska produkuje kapitálový trh. Štandardný príjem z vyťažovania apartmánov podľa toho, ako to máme v súčasnosti nastavené, je niekde okolo 5, 6, možno 7 výnosu pre klienta. To znamená, že na investovanú sumu dostáva v priemere povedzme 6 z investovaného kapitálu v eurách, čo nie je také zlé. Navyše k tomu má každý klient, každý majiteľ apartmánu nejakú sériu výhod a benefitov, ako sú skipasy, voľný pobyt v tom apartmáne, ktorý vlastní alebo nejakom podobnom. To znamená, že treba si to spočítať všetko dohromady a v tom prípade to nie je len daných 6 výnosu, ktoré dostane. Tento fond, ktorý sme založili, je hlavne preto, aby mali možnosť investovať do týchto nehnuteľností aj ľudia, ktorí nemajú na to, aby si kúpili celý vlastný apartmán. Pretože tie ceny tých apartmánov, vzhľadom na tie výnosy, sa dneska pohybujú v dosť veľkých výškach, rádovo 100 000 eur. Investícia do fondu stačí 125 000 eur alebo ekvivalent v českých korunách. Takže investícia do fondu je lepšia pre tých, ktorí nemajú na to si zobrať celý apartmán. Samozrejme, že budú mať k tomu všetky benefity a výhody, ktoré by mal človek, keby si kúpil vlastný apartmán. Čo viac je to, že fond je ako veľkopredajca, respektíve veľkonákupca, takže kupuje apartmány od TMR s výraznejšou zľavou, pretože ich kupuje vo veľkom. A samozrejme má výhodnejšie podmienky ako jednotliví záujemcovia, respektíve jednotliví majitelia apartmánov, ktorí si to dávajú vyťažovať. Takže zase to vyťažuje za výhodnejších podmienok, čo znamená väčší výnos pre fond. Takže ten, kto bude investovať do fondu, bude mať o troška väčší výnos ako človek, ktorý investuje len čisto do apartmánu. Princíp je taký, že GoPass Property je fond, ktorý výlučne bude investovať zatiaľ do apartmánov, ktoré sú vydevelopované, postavené TMR a prevádzkované TMR. Chceme samozrejme diverzifikovať, takže to nebude len vo Vysokých Tatrách, Nízkych Tatrách, ale samozrejme aj v Čechách, aj v Rakúsku, aj v Poľsku, to znamená vo všetkých strediskách, ktoré sú v správe a v obhospodarovaní TMR. Máme možnosť postaviť apartmány, do ktorých bude investovať tento fond. Takže tá diverzifikácia by mala byť jednak krajinami a jednak rozložením medzi jednotlivé firmy a medzi jednotlivé strediska. Výhodou GoPass fondu je to, že GoPass Property fond je čisto len investor. To znamená, že apartmány nakúpi
ale apartmány nechá spravovať práve TMR. TMR dneska spravuje už niekoľko tých apartmánov pre majiteľov, ale spravuje takisto svoje hotelové izby. To znamená, má dostatok kvalifikovaného personálu na to, aby prevádzkoval apartmány, budíš hotelové izby, to je skoro to isté, a poskytoval v nich vlastne služby ubytovania. Pre daného klienta, ktorý sa príde ubytovať, ani netuší, či býva naozaj na hotelovej izbe TMR, alebo býva na apartmáne nejakého vlastníka. Pre neho to bude ubytovanie ako každé druhé. To znamená, že celý servis o postaranie sa o tento apartmán zabezpečí TMR so svojimi kapacitami, ktoré má na to pripravené. Príjem z tejto investície do GoPass fondu by sa mal vyplácať raz ročne, ale samozrejme je možné kedykoľvek tento fond odpredať naspäť. To znamená, že tak ako ho prostredníctvom GoPassu vydávame, takisto ho budeme spätne odkupovať. To znamená, že bude sa odkupovať pri cene, pri aktuálnej hodnote, ktorú vykazuje. To znamená, že do tej aktuálnej hodnoty bude zarátaný výnos, ktorý za ten danú sezónu, rok urobil, plus prípadne nejaké predaje, ktoré realizoval so ziskom. Takže vlastne tá hodnota by mala z roka na rok stúpať. Takže príjmy budú dva. Jednak to bude nejaký dividendový výnos na ten fond a jednak to bude náraz hodnoty toho fondu, ktorý si myslím, že v nejakom 2-3 ročnom cykle by mal priniesť v priemere okolo 10, 12, možno aj 13% výnosu pre majiteľa. Tak tento fond, respektíve investície do nehnuteľností v rekreačných strediskách alebo v lyžiarskych strediskách majú také dve výhody. Jednak je to spojené s tými benefitmi, ktoré dostanete od toho strediska a nie sme asi jediní, ktoré takéto poskytujeme. A zároveň investujem do niečoho, čo mi robí slušný alebo veľmi slušný porovnateľný zisk oproti tomu, čo je na trhu. Takže spájame akoby dve veci. Jednak je to pre ľudí, ktorí to využijú pre vlastnú potrebu a investujú do niečoho, čo majú v odbore alebo v nejakom prostredí, kde radi trávia svoj voľný čas. Príjemné s užitočným. Investovať by sa malo prostredníctvom tohto fondu, hovorím, výlučne do apartmánov, ktoré sú pripravené a postavené a developované TMR, spoločnosťou TMR, to znamená, že TMR Real Estate je dcerská spoločnosť, ktorá tieto apartmány stavia, pripravuje a predáva, takže investujeme do toho, čo si sami postavíme, tým pádom vieme, akej kvalite to je. Do toho investuje ten fond a samozrejme, že ich vyťažovanie, ich využívanie a získavanie akoby prostriedkov z ich prenájmu zase zabezpečí TMR. Takže v podstate väčšie riziko príjmu tohto fondu zabezpečí práve TMR. Takže investícia do GoPass Property je vlastne z väčšej časti podmienená rizikom do TMR. Keď veríme, že TMR je úspešná a silná firma, určite budeme vedieť zarobiť prostredníctvom GoPass Property fondu.